Hej, abo pýta na kartu hodou priamo. Maj ďava, už si nám prezdiel program. Víš, to je normálisky ďava teknú. Čaj, daj mokrý za rukavy. Víš, to jo. Čo ja mi lešedí na to sedno, co ty jo? Víš to. Co ma rávil? Ty na lampy. Kaj sa lovejci? Co máš do desky, tak si na cigarek vyhecu. Vokia ma, tam ale! Vokia ma! Chudila. Java to panuje na deskę! Java to panuje na deskę! Venované na pamiatok nebohej Eve Kalejovej. K tragickej udalosti došlo 20. apríla 2007 v čase medzi 20. a 22. hodinou v ústevnej priornárej časti obce Malá Vieska. Okresný súd Košice 1 uzavrel prípad obzvlášť závažného zločinu vraždy, z ktorého uznal vinným mladistvého Mária. Za čo mu vymeral trest odňatia slobody v dĺžke 6 rokov. Herci z tohto filmu neboli nejako zainteresovaní do tohto zločinu. Mena vo filme sú vymyslené. Účinkovali Klaudia Mirgová, Andres Mirga, Martina Mirgová, Anastázia Mirgová, Viktor Mirga, starší, Patrik Mirga a Viktor Mirga, mladší. Kamera Martin Balok, strih a hudba Andrej Mirga, režia Martin Balok. Vyrobila Timo TV Production 2018.